Dámy a páni, moje meno je Peter Bard, ja budem moderovať diskusiu, ktorá sa volá Guláš vo vzťahoch a my sme veľmi radi, že ste v tento horúci júlový deň prišli a že tu budete s nami zdieľať na fraji tú hodinku, kedy sa budeme rozprávať. Ja by som začnem dámou, privítam naozaj veľmi, veľmi vzácnu hostku, profesorku Ilonu Nemet, vizuálnu umelkyňu, pedagogičku, aktivistku a jednu z takých tých, že z môjho pohľadu najvýraznejších osobností niečoho, čo my Slováci, slovenskí nazývame, že maďarská komunita. Takže dámy a páni, profesorka Ilona Nemet. No, vedľa sedí šéfredaktor webového média napunk.sk Attila Szalay. Zoltán. Zoltán. Ježiš, pardon, Zoltán. Dobrý deň. Zoltán. Vidíte, už to začalo. Tieto moje maďarské mená. A dlhoročný diplomát a bývalý minister zahraničných vecí Rastislav Káčer. Dobrý večer. Dobre. Ja by som... Ten názov je veľmi, ako keby... veľmi pestrý, lebo pod názvom guláš si naozaj vieme predstaviť čokoľvek od toho jedla, ktoré sa niekedy v minulosti začalo pripravovať v maďarskej puste a kade-tade v okolí, až po tú modernú gastronómiu a naozaj, že tie výsledky často môžu byť pozitívne aj negatívne. Ja by som vám možno dal najprv takú spoločnú otázku. Ako vy vnímate ten pojem guláš v tých slovensko-maďarských vzťahoch? A teraz... Budeme to volať slovensko-maďarské vzťahy len pracovne, lebo sú to v podstate vzťahy občanov Slovenskej republiky žijúcich rôznych národností, čiže nie sú to priamo, že slovensko-maďarské vzťahy, ale sú to vzťahy dvoch komunít žijúcich na území, nazvime to, že Južné Slovensko. Čiže ako vy ten guláš, ten pojem vnímate? Je to pozitívne slovo, negatívne? Čo tie vzťahy? Nech sa páči. Ďakujem za slovo a tiež ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja by som možno dala taký príklad na guláš. Predtým, ako nebudem to pomenovať vlastne podľa toho, že čo si myslím o tom každodenne, že čo je guláš, ale dala by som príklad minulého týždňa. Bolo to tak, že do Krásnej Horky prichádza, alebo príde návšteva riaditeľa Maďarského múzea z Budapešti aj s delegáciou. A na to vlastne pán Machala, keď to už bolo všetko pripravené, tak pán Machala z Ministerstva kultúry povedal, že to nedovolí. A nedovolí to nielen, že ústne, ale aj osobne. A každý, ktorému som to povedala, tak ako pýtali sa ma, že ako je to možné, veď teraz Orbán s Ficom sú najlepší kamaráti, tak podľa mňa toto je guláš. Že ako keby navonok, alebo máme veľmi dobré vzťahy, alebo vyzerá to tak, že máme, a keď chcel by prísť riaditeľ Národného múzea Budapešti, tak Ministerstvo kultúry to odmietne. To je guláš. Hej, ja keď počujem slovo Machala v súvislosti s kultúrou, tak vždy čakám, kedy ma niekto štípne, aby som sa z toho zlého sna prebudil. Nech sa páči. Tak neviem, vy Slováci ako, ale u nás medzi Maďarmi môže vyvolať najväčší konflikt a najväčšie hádky práve to, že ako urobiť dobrý guláš a že čo to znamená guláš. To je akože zdrojom najväčších hádok medzi Maďarmi vždy. My sme ináč teraz práve vydali taký slovensko-maďarský magazín, v ktorom máme jeden text o tom, že čo znamená guláš, čo znamená maďarský guláš, lebo maďarský guláš Maďari nepoznajú. Maďarský guláš poznajú len Češi a Slováci. To je s knedlou a taký zahustený múkou. Áno. Takže toľko o tom, že toľko gulášu. A som veľmi rád, že na úvod ste povedali, že treba rozlišovať medzi slovensko-maďarskými vzťahmi ako medzištátnymi vzťahmi a medzi vzťahom maďarskej menšiny a slovenskej majority na Slovensku. Toto je podľa mňa veľmi dôležitý rozdiel, ktorý si často neuvedomujú mnohí ľudia, ktorí komentujú práve slovensko-maďarské vzťahy. Takže pre mňa ako Maďara žijúceho na Slovensku je toto veľmi dôležitý rozdiel a ak už tento rozdiel dokážeme vnímať a pomenovať, tak toto je už podľa mňa veľmi dôležitý prvý krok k tomu, aby sme aj v tom guláši nejak rozoznali, že kde sú zemiaky a kde je mäso a tak ďalej. No, ja, aby som ešte ako keby, že ďakujem za ten kompliment, že ste si všimli, že to rozlišujem. Ja som si to najviac uvedomil 7.9.2019, keď som sa oženil so ženou z Komárna a vtedy som pochopil, že musím sa na tieto vzťahy pozerať aj inak ako iba na vzťahy dvoch republik a že tým, že
prvé slovo, ktorým sa prihovorila moja svokra so silným maďarským prízvukom, voči mne bolo chutí mu, tak odtedy si ten vzťah aj z maďarskej gastronómie v tom slovenskom maďarskom spolužití, tú akcentáciu toho uvedomujem ešte viac. Rásťo, čo ty? A budem ti týkať, hej? Toto je skrytý kód zasa. To si nemyslíte. To tu bola taká debata o tom, ako mi istý pán v istom postavení píše, že vy arogantní a vy nafúkaní. A hovorím, odkedy mi vykáš? A odkedy mi tykáš, ak si vykáme 30 rokov. Predstaviteľ slovenskej súčasnej moci. On mi hovorí, no lebo ja ti píšem kvôli tomu, že vy ste takí. A na to hovorím, nikdy mi nepíš, aký sme my. Hovor mi o tom, aký som ja a neskovávaj sa za my. Takže môžeš mi kľudne tykať, lebo my sme arogantné hovadá, ale kľudne mi tykaj. No ale k tomu úplne ma napadlo pri tej otázke presne to, čo hovorí pán Salaj, pretože guláš v slovenčine na Slovensku a gujáš v Maďarsku, to sú dve rôzne jedlá. Jednoducho, to sú dva rôzne koncepty, ale to není len o tom. To ako keď príjete do Maďarska a povedia vám strapačka na Slovensku je s kyslou kapustou a so slaninkou, ale strapačka v Maďarsku sú klasické brinzové halušky, ale strapačka sú maďarským národným jedlom, brinzovými haluškami a tak ďalej. Čiže je mnoho vecí kultúrne, ktoré sú istým paradoxom, pretože ja si osobne myslím, že Slováci a Maďari sú si dva kultúrne, keď sa pozrieme do tej hĺbky toho vnútra, koexistencie, ako v rodine vychádzame, aké vzťahy máme, aké máme denné hodnoty, ako varíme, ako pristupujeme k životu, sme si asi dva najbližšie národy. Sme si v tomto bližší ako Slováci a Česi, o tom som veľmi silne presvedčený, ale paradoxne ku tomu máme medzi sebou neuveriteľné bariéry, hlavne v tom, ako interpretujeme minulosť toho spolužitia a toto vytvára značný guláš mix. Dobre, takže to máme ako keby že zadefinovanie toho pojmu, že čo každý z nás vidí, alebo z vás vidí, ako si vysvetľuje ten pojem guláš v tých vzájomných vzťahoch. Ja sa obratím na vás, pani profesorka. Ide mi o to, že vy ste boli veľmi aktívna v maďarskej komunite, ale nielen akože v maďarskej komunite na Slovensku alebo v vtedajšom Československu, ale aj medzi maďarskými intelektuálmi v Budapešti v druhej polovici 80. rokov. Potom ste prenášali, alebo boli ste súčasťou tých demokratizačných zmien na Slovensku alebo v Československu. Čiže môžete, alebo máte absolútnu kompetenciu sa vyjadrovať aj k tomu, akým spôsobom sa formoval pohľad maďarskej komunity na život na Slovensku aj v tom období tých 80. rokov, aj v tom období po roku 89. Ako sa teda menil ten pohľad slovenských Maďarov, ja to budem používať, ale budeme si rozumieť, že ako to myslím, slovenských Maďarov na život na Slovensku. A možno dám k tomu ešte kontext, do ktorého sa môžete kedykoľvek pripojiť, že napríklad moju manželku dali jej rodičia na slovenské školy, lebo môj svokor tvrdil, že, a napriek tomu, že môj svokor je Maďar, že môj svokor tvrdil, že byť na maďarskej škole a žiť, mať maďarskú školu a pracovať na Slovensku je znevýhodnenie automaticky, že človek ako keby mal menšiu príležitosť uplatniť sa aj na trhu práce a urobiť kariéru. Tak ani neviem, že kde mám začať, lebo veľa podotázok ste dali. Možno tomu gulášu by som ešte pridala, že podľa mojich znalostí je to turecké slovo. Len keď hovoríme o tom, že čo je rozdiel medzi slovenským a maďarským gulášom, tak možno, že by sme mohli aj o tom porozmýšľať, že ako je to naozaj, že tá slovenská kultúra je slovenská žiadna iná, tá maďarská žiadna iná. Tak ja si myslím, že o tom hovorí veľa, že máme spoločné korene, možno aj v tom, že odkiaľ tie jedlá pochádzajú, že guláš je turecké jedlo. Čo sa týka toho, že ja som navštevovala maďarské školy, skončila som v Budapešti, potom tam som študovala na vysokej škole a potom som sa vrátila na Slovensku a začala som celú vlastne prácu a kariéru tu. Ja som to nikdy nepociťovala ako nevýhodu. Samozrejme, že tá slovenčina je druhým jazykom pre mňa, že to treba sa naučiť a pestovať to a byť v tom jazyku a v tej kultúre, ale v každom prípade si myslím, že ten začiatok je absolútne prirodzený, keď študujete na tých maďarských školách ako človek z maďarskej národnosti.
Čo sa týka tých vzťahov, alebo nie len vzťahov, ale vlastne, že ako sme vnímali tú väčšinu a väčšina ako vníma nás, ja si myslím, že to súvisí s tým, že práve aká politika sa deje. Lebo ja si myslím, že po 89. alebo aj pred sme boli partnermi. A to trvalo istý čas, že keď tá maďarská nezávislá iniciatíva vznikla, tak to vzniklo niekoľko dní pred VPN. A tie vzťahy boli podľa môjho názoru veľmi vyrovnané v tom, že sme počúvali názory navzájom. A postupne, keď prichádzal mečiarizmus a už sa začali tie nacionalistické hlasy, tak samozrejme ten vzťah sa menil. A ja si myslím, že nebudeme to analyzovať rok po roku, ale v každom prípade treba povedať, že maďarská menšina mala nejaký šarm z toho, že je stále ako keby bojuje za svoje práva a bojuje za politickú slobodu alebo pre politickú vyrovnanosť. A ja si myslím, že v súčasnosti sme to stratili a to je dôvodom rôznych politických manipulácií, v ktorom žijeme v súčasnosti. Že ako sme vnímali my sami seba a potom ako sme my vnímaní, to záviselo vyslovene od tej politiky a v posledných rokoch ja to vnímam, že ten vplyv Maďarska je taký silný, že sme stratili vlastne tú nie že sebavedomie, ale nejakým spôsobom aj tú suverenitu v tej politike, ktorá bola súčasťou tej maďarskej scény. Nech sa páči. Tak k tomu, či je to znevýhodnenie automatické, ak človek navštívi maďarské školy, tak o tom by mohol porozprávať aj napríklad aj pán Odor, bývalý premiér Slovenskej republiky, ktorý tiež navštevoval maďarské školy, aj maturoval v maďarčine v Komárne. Takže je to, áno, existuje taký názor medzi Maďarmi a aj preto veľa Maďarov dáva svoje deti do slovenských škôl, ale je veľmi veľa príkladov, ktoré vlastne to vyvracajú, tento názor alebo túto teóriu. Takže ja som tiež navštívil maďarské školy, ale ja pochádzam aj z čisto maďarského prostredia, tak zo Žitného ostrova a pred 30-20 rokmi tam vlastne v tých obciach okolo Dunajskej Stredy, tam ešte my sme Slovákov veľmi ani nevideli. Ja som nepočul slovenčinu ako dieťa a dostal som sa do Bratislavy ako 15-ročný a až tam som sa stretol so slovenským prostredím prvýkrát. Ale tam som chodil do maďarského gymnázia, takže nebol som vlastne ani tam veľmi medzi Slovákmi. Vlastne keď som začal chodiť na vysokú školu, vtedy som sa dostal do slovenského prostredia prvýkrát. A vyštudoval som slovenskú vysokú školu a ja to vnímam tak, že áno, v niektorých oblastiach je to znevýhodnenie, lebo áno, je to druhý jazyk, ako aj Ilona hovorila, je to druhý jazyk, ktorý sa treba naučiť a vlastne v prostredí, kde to nie je úplne prirodzené, že ľudia majú rôzne prízvuky alebo že nehovoria na takej úrovni ako niekto, kto to má ako materinský jazyk, tak ak to prostredie to vníma tak, že tie rozdiely sú problematické, tak áno, tak potom je to znevýhodnenie. Ak ste v takom prostredí, ktoré tú inakosť vníma trošku pozitívnejšie, tak to potom nemusí byť znevýhodnenie. Takže všetko závisí vlastne od toho prostredia, do akého sa dostanete potom, ak pochádzate z takého menšinového prostredia. Takže ja som ináč mal šťastie vo svojom živote, že ja som sa dostal väčšinou do takého slovenského prostredia, kde Slováci nemali problém s tým, že proste nie je to môj materinský jazyk, mám silný maďarský prízvuk a tak ďalej. Ale vnímali to skôr tak, že ak dokážem podať nejaký normálny výkon ako človek, tak to, že viem ešte ďalší jazyk, tak to je vlastne výhoda. Takže ja to vnímam takto, ale sú aj také situácie naozaj, keď to môže byť nevýhoda, hlavne keď to prostredie je negatívne, keď to prostredie to vlastne tomu človeku dá pocítiť ako nevýhodu. Inak vy, keď ste spomínali teraz to, že ste vyrastali na Žitnom ostrove a že v takej tej veľmi maďarskej komunite a že ste vlastne slovenčinu dlho nepočuli, tak to je podobné ako ja zo Žiliny som v podstate dlho nepočul po maďarsky hovoriť nikoho. Napriek tomu
sme boli vďaka opitému Slotovi často označovaní za maďarobícov a neviem čo všetko. A nemali sme prakticky priamy kontakt s nikým z maďarskej národnosti. To bož nie so živým Maďarom, hej? Že to... Niečo mi to bolo podobné. Rasťo, ty to ako vnímaš tú asimiláciu možno do istej miery časti maďarskej komunity, aby tým možno zvýhodnila, nechcem povedať, že znevýhodnila alebo zvýhodnila, ale dala možno rovnakú štartovaciu čiaru pre kariéru v niektorých povolaniach pre svoje deti, lebo ty si vlastne v tom, môžeme to nazvať politickom živote, lebo tá diplomácia do istej miery má presah na politiku a pamätáme si tie vzťahy, ako sa na Slovensku menili vo vzťahy tej veľkej politiky voči maďarskej menšine. Hej, že na začiatku sme boli naozaj na rovnakej štartovacej ploche, hovorím o tom období 89, možno 90-91, potom s príchodom Vladimíra Mečiara a hlavne Jána Slotu s tým silným nacionalistickým akcentom a s tými nezmyslami a niekedy aj čiastočne podloženými, hlavne tými radikálnymi politikmi z Južného Slovenska, ktorí hovorili, neviem, či to mysleli vážne, alebo iba provokovali o odštiepení časti Slovenska k Maďarsku, alebo tieto teórie tu boli a tieto narratívy, s ktorými pracovala potom najmä tá slovenská šovinisticko-nacionalistická politická elita. No. Ja som to potreboval prerušiť, lebo ja by som to povedal celé. Ty máš talent položiť otázku, ktorá je otázkou, z ktorej sa dá odvinúť 3-dňový odborný seminár a ty chceš odo mňa potom na to krátku odpoveď. Od teba to chcem preto na krátku odpoveď, aby sa dostali k slovu aj iní, vieš to. Ty si načal tak strašne zložitú tému, ktorá má toľko neuveriteľne veľa vrstiev, tak povedzme si, každý z nás má nejaké maďarské, v angličtine taký pekný výraz, credentials. Ty si zo Žiliny, maďarobiec, hungarofób, zobral Maďarku z Komárna. Tak asi nie ste až taký hungarofóby, zdá sa. Tu sú dvaja ľudia s čisto maďarskými koreňmi, tak sa k tomu hlásiac. A ja som aký hybrid medzi tým, pretože mám zmiešané slovensko-maďarské korene a vyrástol som v prostredí slovensko-maďarskom celý svoj život. V Nitre môj otec bol lekár vo Vrábloch celý život, viac menej celý život. Moja mama bola vyše 30 rokov riaditeľkou v Žiranoch zmiešanej slovensko-maďarskej školy. 2 triedy slovenské, 2 triedy maďarské. A strýko, ktorý sa priženil ako echt Maďar do rodiny. Celý život žijem v slovensko-maďarskom prostredí a celý život počúvam o problémoch Slovákov a Maďarov raz z jednej a raz z druhej strany a raz s takou bolesťou a raz hen takou bolesťou a raz s takými predsudkami a raz onakými predsudkami. Vec je tá, že Kriste, čo by som ti na toto odpovedal, aby to bolo zmysluplné? Tak hovor, čo chceš, tak sa tvár, ako keby som ti žiadnu otázku nepoložil a určite máš niečo, čo chceš povedať ľuďom, ktorí nás počúvajú, tak im to povedz a ja sa budem tváriť, že to bola tá otázka. Tradičný zdedený strach z maďarizácie. To je fakt, jednoducho, pretože okolo toho, okrem toho, že je fakt, vzniklo obrovské množstvo mytológie a ja neviem čoho všetkého. A toto dlho v Slovákoch žilo a bolo to živené. My máme rôzny vzťah v našej spoločnej histórii. Slováci vzhľadom na vzťah na strach z maďarizácie odmietajú časť svojej histórie a to je zdieľaná časť histórie a to je neakceptácia toho faktu alebo respektíve akceptovanie mýtu, že Slováci žili 1000-ročnej porobe, maďarskej porobe. Čo je absolútny nezmysel, lebo keby Slováci žili pod takým maďarizačným tlakom, aký vznikol po roku 1867 po vyrovnaní, tak by Slováci dneska jednoducho neexistovali. Neboli by sme tu vôbec. Bolo by to vymalované. A bolo by to je neutrálna vec jednoducho. By si to dneska absolútne neuvedomoval, kto si. Pretože typ jazykovej afiliácie nie je typ inakosti, ktorá ti je daná ako fakt, s ktorou nič nevieš urobiť. V histórii sme zažili mnoho Slovákov, ktorí sa stali Maďarmi a boli zarytými Maďarmi a nehlásili sa k svojej slovenskosti. Poznal som Maďarov, ktorí sa stali Slovákmi, aj v mojej rodine, ktorí boli zarytými Maďarmi a dneska sú zarytými Slovákmi.
Jazyková príslušnosť nie je niečo, čo je inakosť, ktorej nemáš výber. Keď si nevidiaci, tam výber nemáš. Si nevidiaci, si v menšine nevidiacich a nevidíš. Keď si gej alebo lesba, tak si gej alebo lesba. Není to tvoj výber, si gej alebo lesba a nevieš s tým nič urobiť jednoducho. Jazyk je iná vec. Jazyk je rôzna vec. A často sa zneužíva rôznym spôsobom, pretože, jak Zoltán povedal, že vyrastol v Dunajskej strede, kde Slovákov nepoznal, no keď si urobíme taký, stačí si sadnúť na motorku a ísť od dediny k dedine, na tom juhu nachádzame veľmi zaujímavé veci. Idem do Duloviec, ktoré sú slovenské, zajdem vedľa do Svätého Petra, ten je maďarský. Idem do Belej, tá je taká, zajdem do vedľajšej dediny, je inakšia. Jednoducho, čo chcem povedať je, že ten koncept, v ktorom sa vyvíjalo Uhorské kráľovstvo a v ktorom Slováci a Maďari koexistovali spolu s Nemcami a Židmi, tieto 4 piliere tej rôznorodosti uhorskej, ktoré sme tu mali, jednoducho fungovali do doby, dokiaľ nevznikol moderný maďarský nacionalizmus, ktorý sa chcel vyrovnať západu, kde la nation et l'état, kde národ a štát sú to isté. A tomto naozaj vízia, povedzme, Andrášiovcov alebo tej generácie progresívnych ľudí, ktorí boli veľmi vzdelaní, veľmi múdri a okúkali, že táto doba, prichádzajúca industriálna revolúcia, táto naša relatívna uhorská zaostalosť za Európou si vyžaduje iné prístupy, znamená aj maďarizáciu a znamená zhomogenizovanie spoločnosti, lenže 200 rokov neskoro, lebo my v tomto regióne máme tendenciu robiť všetko 200 rokov neskôr, ako iný zvyšok múdreho sveta, no tak to vyvolalo odpor, kde cítim, a tu skončím, lebo naozaj toto je tak strašne zložitá otázka, ktorú si položil, vyvolalo defenzívny slovenský nacionalizmus a po roku 1918, po Trianone, ofenzívnu maďarskú nostalgiu za starým kráľovstvom, kde tu sme sa o tom rozprávali, kde v slovenčine to vieme odlíšiť, že toto je uhorské dedičstvo, ktoré je naše spoločné, ktoré sme spolu vytvárali, ale v Maďarsku je to maďarské a čokoľvek predtým bolo, vy na tom nemáte žiaden podiel, ste tu hostiami v tomto koncepte. A toto vytvára ten guláš, toto vytvára to napätie permanentné. Nevyriešená trauma a preventívny strach z toho, že, Pane Bože, zasa toto máme zažívať. No. Hej, že kto vytvára ten guláš, že to mám tiež z tých otázok pripravených, ale ja som si povedal, že aby som tu nedával iba tie moje otázky s tými nekonečnými dlhými odpoveďami, lebo také sú. Veľmi dobrá otázka, len je tej otázke tak obrovská. To je tak obrovská otázka. Dobre, tak ja dám 2 od divákov a to nechám naozaj na vás. Kľudne sa asertívne hláste, kto na to bude odpovedať. Dobrý deň, rada by som sa opýtala diskutujúcich. Išla do úzadia zaujatosť Slovákov voči maďarskej menšine v dôsledku vytvorenia asi ďalších nepriateľov v iných menšinách či politických skupinách, zatvorke LGBTQI, Ukrajinci, progresívci. Inak mimochodom opatrne s tými progresívnymi Andrašiovcami, aby to Andraši neschytal od tých našich neborákov, čo teraz učujú. Ho chudáka z mauzolea, no. Hej, takže ešte to presto zopakujem, či sme teda ako keby, že či slovenská majorita a tá zaujatosť Slovákov voči maďarskej menšine, či sa vlastne zmenila vďaka tomu, že si tí ľudia, ktorí prejavovali akési nenávistné prejavy voči maďarskej komunite, si to teraz vybíjajú na LGBTQI ľuďoch, na Ukrajincoch, na progresívcoch a podobne. A dovetok je tu, ďakujem za odpoveď aj usporiadateľom, že tu môžeme byť. Ja by som na to možno reagovala, s tým začnem a potom sa pridáte, že ja si myslím, že to je otázka aj o tom, že vlastne akom politickom nastavení žijeme. Že keď žijeme v populizme, tak samozrejme, že sa vyhľadávajú nepriatelia. Teraz Maďari boli vymenení najprv na Rómov a teraz na LGBT komunitu. Je to o tom, že ochranca, vlastne ten autokrat potrebuje nepriateľov, aby mohol chrániť vlastne národ. A ja si myslím, že ide veľmi jednoducho o to. Jedná sa o základné púdy, jednoducho báť sa a odpovedať na ten strach. Akože ja si myslím, že to je, že v tomto zmysle sme úplne rovnakí, akože o mnoho viac sme rovnakí my ľudia, ako si o sebe predstavujeme, či sme Slováci, Maďari, Rómovia, bárkdo.
A ešte by som možno pridala, že vy ste hovorili čisto, ako ste hovorili, že nie ešte čistý Slovák. Ako ja si myslím, že ani ja nie som čistá Maďarka, že všetci sme miešaní v niečom. Ale akože to je tá podstata, podľa mňa, že sme všetci. Že nedá sa ináč, lebo jednoducho nežijeme v Budapešti toto nevysvetlíte, to vám garantujem. Však vy to poznáte, lebo však ste tam žili a študovali. Ale Budapešti toto povedať, to je pre nich nepredstaviteľný a nepochopiteľný koncept. Ale to je súčasť toho populizmu a z toho vychádza strašne veľa vecí, aj tí nepriatelia. Áno, tiež to vidím tak, že vlastne tých lokálnych nepriateľov vymenili nejakými globálnymi nepriateľmi. Teraz vlastne tým, že teda ten svet sa otvoril. V 90. rokoch bol ten náš svet ešte taký uzavretejší a sme ešte neriešili také globálne témy. Tí miestni nacionalisti a populisti riešili ešte miestne témy väčšinou, ktoré vlastne zdedili z nejakých historických období, ale vlastne tým, že aj k nám sa dostali tie globálne témy, tie globálne kultúrne vojny, tak sme ich v podstate prevzali. Všetky tie témy, všetci tí nepriatelia sú vlastne tí, ktorých vlastne vyrobili niekde na západe alebo niektorých krajinách, kde vlastne vznikali tie veľké populistické hnutia, tak ani Viktor Orbán nie je z tohto hľadiska nejaký veľký génius, lebo on tiež to prevzal od svojich poradcov, ktorí boli často americkí poradcovia so židovskými koreňmi, ako pán Finkelstein, najznámejší z jeho poradcov. Takže áno, ale tieto narratívy sú vlastne teraz už naozaj globálne, nie len u nás v týchto našich dvoch krajinách, aj keď tu sú mimoriadne silné, ale aj v iných európskych krajinách, najmä mimo Európskej únie, na Balkáne a v rôznych iných častiach sveta, a samozrejme v Rusku. Tak samozrejme Rusko je teraz taký veľký vzor. Napríklad dneska mal Viktor Orbán svoj veľký prejav v Rumunsku a tam tiež rozprával o tom, že Rusko dneska dáva príklad v tom, ako bojovať proti LGBTI ideológii, ani to, ako to oni nazývajú, a že preto je Rusko teraz veľkým vzorom pre všetkých tých, ktorí vlastne chcú bojovať proti týmto veciam. Takže tie narratívy, tie vzorce sú jednoznačné a sú to globálne vzorce. Napriek tomu, že títo populisti často sa tvária tak, že bojujú proti globalizmu, ale to nič neznamená, lebo oni tiež preberajú takéto globalistické témy a tých nepriateľov, ktorých vyrábajú iné globálne mocnosti. Tu je k tomu podobná otázka, možno raz by si to mohol doplniť, ak ti to príde, že je čo doplňať. Je prirodzené, že sa Slováci boja maďarského vplyvu, aj keď neopodstatnene v dnešnej dobe? Mnohé dôvody sú historické, no môžu byť vplyvy aj z iných smerov, napríklad politických. Čiže ako keby, že či sa v politike nezneužívajú tie historické narratívy, na základe ktorých majú Slováci obavy dnes z nejakej maďarizácie Slovenska. Aj keď ja si to nemyslím, ja ti trošku nahrám, ja si to nemyslím, lebo ty si otvoril volák pred ani nie tak dlhou dobou, bolo to na začiatku vojny na Ukrajine, si otvoril tému, že za istých okolností vy si vieš predstaviť, že by mohol Viktor Orbán v prípade rýchlejšieho postupu ruských okupačných vojsk na Ukrajine vytvárať dohody s Putinom a možno si aj nárokovať isté územia, ktoré po Trianone pripadli, ja naskôr neviem, ktoré, aby som toto zbytočne, ktoré pripadli novým vznikajúcim národným štátom. Každý z národov má svoje nespracované historické traumy. Otázka je, ako má zodpovedný politický leadership, pretože zodpovedná politika má spoločnosť liečiť a nie prehlbovať v nej traumu. Viktor Orbán je psychiater, ktorý dostal chorého klienta, u ktorého časť vecí pochopil, že ako fungujú, a miesto toho, aby toho klienta, alebo pacienta, to nazveme psychológ, má klientov, lekár má pacientov, miesto toho, aby toho pacienta liečil, zistil, že to je bonitný pacient, u ktorého perfektná liečba je, že predlžujem jeho problém, prehlbujem ho a u mne s ním narábam. Trianonská trauma je neprežitá vážna trauma, ktorej ja rozumiem, ale pre
väčšinového Slováka je nepochopiteľná a neakceptovateľná, tak ako je prezentovaná. A z toho vyplýva tento strach. Nie len ten maďarizačný, pretože to boli reálne Aponiho zákony a mnohé iné, ktoré tu fungovali, zatváranie gymnázií v tomto regióne obzvlášť. Je to silná vec, pretože tento región historicky je jeden z kľúčových, najzásadnejších a najvyspelejších regiónov Úhorska, ktoré vôbec vtedy boli pred rozdelením. No a s touto traumou Slováci majú tiež svoje nevyliečené traumy, napríklad slovenský štát, ľudáctvo slovenské, s ktorým sme sa dodneska nevysporiadali, a slovenský fašizmus, ale takisto Maďarsko. Dneska Maďarsko tiež okrem Trianonu má nevyliečený vzťah k tomu, kto to bol Horthy, aká bola jeho úloha. Otvárajú sa tam pamätníky, okrem teda všelijakých Turulov a Trianonov, ktoré ťažko vie Slovák pochopiť jednoducho, lebo sa na to pozerá cez svoj filter svojej zažitej minulosti. No a pre mňa, čo bolo... Ja keď som odchádzal do Budapešti ako veľvyslanec, odchádzal som v roku 2013. S tým, že časť mojej rodiny, ktorá zažívala silný tlak, lebo to horné Ponitrie je severná hranica maďarskosti. A tam tá hranica je defenzívna, úplne pochopiteľne, pretože keď sa nachádzate na okraji toho kultúrneho prostredia, tak máte väčší strach z pohltenia toho kultúrneho a to vyvoláva silnejšiu defenzívnu reakciu. A časť mojej rodiny hovorila, to sa nedá, proste takto sa nedá, to sú všetko nacionalisti, to nefunguje, to nemôže nikdy fungovať. Ja som vždy hovoril, mám sa takú debatu s mojou mamou, ktorá mala veľmi často také napäté skúsenosti, pretože tak ako ty si povedal, ona často odporúčala svojim žiakom, hovorí aj rodine, že viete, toto decko je dobré, dajte ho do slovenskej školy, lebo má naviac, lebo keď zostane v tých maďarských, tak tu na Slovensku bude mať problém, za to skoro párkrát dostala aj bitku. Musím povedať. Tam mi hovorila, to nefunguje, tam mala taký nacionalistickejší pohľad na to. Ja som hovoril, mama, ty si taká zaujatá voči tým Maďarom. To všetko to vidíš úplne zle. Až kým som neprišiel do Budapešti a stalo sa mi to, čo Štefanovi Markušovi, ktorý tam bol predo mnou, ktorý z dolnozemskej, delvideckej, maďarskej rodiny, ktorý potom napísal knižku, ktorá môže sa zdať defenzívne nacionalistická. Čo ma zarazilo napríklad, bol prejav Viktora Orbána v roku 2014, keď zostavoval vládu, postavil vládu a mal inauguračný prejav v parlamente. Sedel som tam na balkóne a on začal svoj príhovor v roku 2014 takou vetou, že maďarská otázka ostala od konca druhej svetovej vojny nevyriešená. A my sme veľmi dúfali, že naše členstvo v Európskej únii túto maďarskú otázku vyrieši. No, bohužiaľ sme sa v tom sklamali a budeme sa musieť na to pozrieť inými očami. A ja vtedy, musím povedať, že zostal som dosť zarazený, lebo si hovorím, čo je, prosím, nevyriešená maďarská otázka od druhej svetovej vojny? O čom hovoríme? A po druhé, ja som presvedčený, že práve členstvo v Európskej únii, a preto som bol obrovským prívržencom od počiatku, odkedy som začal svoju kariéru medzinárodných vzťahov, medzinárodnej politike, od roku 1991, som absolútnym prívržencom integrácie, pretože tá to rieši. A keď sa pozrieme na príbehy úspešného riešenia, a to je Severné Tyrolsko, napríklad Alto Adige, nech vyberiem len jeden príklad, úspešného riešenia takejto otázky a napokon, ktorá súvisí časovo aj s tým trianonským obdobím, keď sa na to pozrieme, respektíve s rozpadom Rakúsko-Uhorska, Európska únia to rieši. Dneska však tu ste na hraniciach. Aký je problém? Odtiaľ to ísť študovať túto kúsok pár kilometrov ďalej, alebo naopak, alebo pracovať, alebo čokoľvek jednoducho. A namiesto toho, aby sme sa sústredili na to, aby sme zbúrali ešte aj tie posledné malé bariéry, ja keď som obhajoval víziu Vyšehradu, hovorím, však ukážme Európskej únii, tak urobme vo Vyšehrade to, že zrušíme operátorov napríklad. Bude operátor nie Orange SK, alebo je Orange Vyšehrad. Urobme bankovú licenciu, že bude banková licencia pre Vyšehrad, že je jedno, že či máš v Erste v Budapešti, alebo máš Erste na Slovensku, je to jedna banková licencia. Jednoducho urobme, že odbúrame aj posledné zvyšky bariér a potom sa pýtam, aký zmysel alebo akú religióznu afinitu vám dáva tá hranica, veď je to posratá čiara nakreslená tužkou na kuse papiera, jednoducho, nie je to nič iné. Ale on to vníma tak,
že to je problém, je to nevyriešená maďarská otázka a odtedy táto téma sa len zhoršuje, radikalizuje, nacionalizuje a dneska, keď sa pozrieme presne na to, že ako Viktor Orbán hovorí, ako obdivuje Putina, ako obhajuje rovnaké princípy. A o čo ide Putinovi? Putinovi, ktorý tvrdí, že historická trauma z rozpadu Sovietskeho zväzu, to je alias historická trauma z rozpadu po Trianone, rozdávanie pasov a tak ďalej. Akože keď toto nevyvoláva oprávnenú paranoju a oživovanie starých démonov, tak už potom čo to bude? Čo bude to, čo nebude vyvolávať? A to není nejaká paranoja, jednoducho to sú fakty, na ktoré potom tá druhá strana reaguje defenzívnym prístupom a strachom. Ja by som možno ešte pridala predtým, ako dáte ďalšiu otázku, lebo veľmi ťažko sa vás prerušuje samozrejme, že človek si nadýhňa a nemôže... Ale ako keď ste začali s tým, že predstavujeme si Orbána ako pacienta, psychológa, tak som myslela, že keď začnete, že tak som myslela, že jedine, že on je ten pacient, lebo ja si myslím, že to je ten základ. To sa nevylučuje vzájomne. Samozrejme, ako v prvom rade. Ale čo sa týka tej empatie, lebo ja si myslím, že tamto základné slovo je empatia. Keď ste hovorili o Trianone, potom ste samozrejme ešte ďalšie iné veci hovorili, ale pre mňa základ je ten, že treba si priznať aj to, že niekomu niečo bolí a treba priznať, že niekomu to je víťazstvo. A ja si myslím, že to je základ. Akože nemôžeme tvrdiť, že Trianon nebude bolieť Maďarom. Každému národovi by to bolelo, okrem Putina, ktorý si myslí, že má právo na oddelenie časť Ukrajiny. A absolútne to nechápem, že Orbánovi to ako vyhovuje, lebo to je to isté. Ako samozrejme, že to je absolútne neakceptovateľné. Ale treba si povedať, že čo je Maďarom smútok, to je pre Slovákov zrod nejakých nových možností. A ja si myslím, že uznanie toho a empátia, to je jediný spôsob ako spolunažívania, takisto ako v rodine, takisto na politickej úrovni. Už sme sa teda dostali ku Viktorovi Orbánovi a ja by som skúsil toho Viktora Orbána, aj keď iba obrazne presunúť viac na Slovensko. Iba obrazne. Ja si pamätám, a to nebola myslím, raz vláda, v ktorej si sedel ty a tá predchádzajúca, alebo možno to bola až tá, kde si bol aj ty. Ako sa dá vysvetliť, že čo je pozitívne a čo je negatívne na tom, keď chce Maďarská republika cez nejaké fondy alebo priamo cez svoje inštitúcie rekonštruovať rozpadnuté kaštiele, a ja neviem, kúrie, ktoré patrili uhorskej šlachte, pôsobiacej alebo správujúcej územie, vlastniacej územie vtedajšieho Uhorska na tej časti, ktorú dnes nazývame Slovenská republika. Čo je na tomto zle, alebo vlastne ako sa na toto máme pozerať? Lebo keď hovoríme o empatii, tak ja som napríklad, myslím si, že ja som pomerne empatický človek. S mojimi žilinským backgroundami som vás oboznámil, ale akože mne sa naozaj zle pozerá na to, keď vidím, ako sa rozpadajú proste niektoré tie naozaj krásne kaštiele, ku ktorým sa buď nehlásia reštituenti, alebo ich je veľa a nechcú s tým nič urobiť, alebo proste jednoducho nie je záujem, ak sú tie nehnuteľnosti súčasťou nejakého ja neviem, štátneho majetku, a teda socialistická moc sa vedela ku šlachtickým sídlám správať naozaj s neskonalým dešpektom a odporom. Čiže ako sa dá toto vnímať? Lebo ak hovoríme o guláši vo vzťahu, tak v tomto môže mať bežný človek naozaj guláš. Že prečo by nám malo prekážať, alebo nemalo prekážať, že chce Viktor Orbán rekonštruovať kaštiele a teda kúrie a bývalé pozostalosti alebo pozostalosti bývalých šlachtických rodov. A kľudne môžete Zoltán, môžete kľudne začať, nech sa páči. Tak táto otázka má určite viac rovín. Jedna politická rovina, potom je aj taká spoločenská, aj taká úplne rovina tých bežných občanov, ktorí to môžu vnímať trošku inak ako napríklad politici.
Tak predovšetkým to najhoršie je, že Slovenská republika to neurobí, že tú prácu tu nespravila a preto táto otázka vôbec mohla vzniknúť, že Maďarsko do toho takto zasiahlo. Ak by to Slovensko naozaj konzistentne robilo, tak takúto otázku by sme aj nemali na stole, ale tým, že Slovensko to zanedbalo, tak Viktor Orbán a jeho vláda, jeho ľudia si to všimli, že tu existuje takáto možnosť. Tá rovina tých bežných ľudí je podľa mňa to, že maďarská vláda sem posiela peniaze a vznikajú tu nové možnosti, nové pracovné príležitosti a aj pre cestovný ruch vznikajú nejaké možnosti. Ja som napríklad navštívil kaštiel v Borši, čo je kaštiel, kde sa narodil František Rákóczi a teda ten kaštiel chatral dlhé 10 ročia a teraz do toho vložila maďarská vláda obrovské peniaze. Slovensko tiež zo pár tisíc eur, ale maďarská vláda milióny a urobili z toho naozaj krásnu pamiatku, kde teraz vznikli aj pracovné miesta, chodia tam turisti, hlavne z Maďarska ináč. Ale je to trošku také pútnické miesto pre Maďarov, tým pádom, že je to rodisko Rákócziho, ale tí miestni, s ktorými sme sa tam rozprávali, tak tí o tom hovorili iba pozitívne, lebo oni to vnímali tak cez to, že to je región, to je juhovýchodné Slovensko, kde naozaj nič nie je, ako hovorí klasik. A tam teraz vznikla príležitosť pre mnohých ľudí. Aj to vyzerá pekne a nič negatívne na tom oni nevidia. A naozaj v tom okolí to je naozaj ťažké vidieť tak, že je to veľmi zle, že tento kaštiel zrekonštruovali. Samozrejme, potom je tá politická rovina, ktorú riešili aj tie predchádzajúce vlády, že Maďarsko o tom nekomunikovalo a že tam z toho vznikali také diplomatické incidenty. To je potom tá časť politiky Viktora Orbána, ktorá je založená na tom, že oni si idú po svojom a nič ani so svojimi partnermi nekomunikujú. Ak majú nejaký plán, tak to veľmi tvrdohlavo aj urobia. A tu samozrejme, že vstupujú do suverenity aj tých susedných krajín veľmi často. Kým oni sú veľkí bojovníci za suverenitu národných štátov, tak to im až tak nevadí, keď oni porušujú princíp suverenity vo vzťahu k svojim susedom. Takže toto je taká politická otázka, kde je podľa mňa akože najhoršie to, že zase ten rozmer tej maďarskej menšiny bol mimo celej tejto hry a vlastne Budapešť a Bratislava medzi sebou riešili niečo, nejaký politický problém, ale úplne zabudli na tých ľudí, ktorí sú často rukojemníkmi týchto sporov. Akože mne vadí hlavne toto, keď sa riešia tieto spory, že ani Budapešť, hlavne posledných 12-13 rokov, odkedy sú Orbán a Fico veľmi dobrí kamaráti, tak ani Budapešť, ani Bratislava nechce do týchto otázok zapojiť Maďarov na Slovensku, ktorých by sa to naozaj týkalo. Tak toto je podľa mňa ten najväčší problém, ktorý politici často akože úplne ignorujú. Nech sa páči. Áno, ja by som možno pridala, ty si hovoril o tom, že štát by mal sa starať o tie pamiatky, absolútne ako súhlasím s tým, aj keď niekedy sa stáva, ako teraz napríklad ohľadom Devína, že chce vyvlastniť od mesta, akože to tiež je otázne, že kedy a čo sa stáva, ale mne, keď už boli spomenuté tie iné pohľady na to, mne vadí napríklad aj tá morálna, že my hovoríme na Žitnom ostrove o tom, alebo vieme o tom, že prichádzajú autá maďarskou poznávacou značkou, v kufri sú financie a opýta sa ten dotyčný, ktorý príde, že na čo by ste potrebovali na nejakej dedine nejaké financie, alebo môže to byť aj kaštón, môže to byť aj niečo iné. A ja si myslím, že to je úplne demoralizujúce, lebo jednoducho, keď môžete získať financie ako Fico
som mal 1 000 000 na stole, tak jednoducho stratíte tú dôveru, ako v tých štruktúrach napríklad európskych, že sa hlásite alebo prihlásite sa nejakým grantom a získate transparentne nejaké financie pre obnovu nejakej pamiatky. Napríklad mne vadí aj tento aspekt a tiež vadí mi to, že tie financie prichádzajú nielen netransparentne, ale ako keby vytvárajú väčšiu medzeru medzi slovenskou a maďarskou komunitou, lebo tie financie prichádzajú ako nie na základe nejakej dohody, napríklad medzinárodnej. A ja si myslím, že tieto aspekty veľmi škodia nášmu celkovo aj spolunažívaniu a celkovo toho, že ako vnímame transparentnosť, alebo ako vnímame právny štát. A to sú už také základy, do ktorých chádzame, že vlastne demoralizuje občanov ako jednotlivcov, lebo si myslia, že keď môžem to získať jednoducho, tak prečo by som to mal robiť komplikovanejšie. A to sú podľa mňa vyslovene, že základy toho, čo by sme nemali pustiť. A nehovoriac o tom, že tie financie, ktoré neprichádzajú v kufroch, tak oni prichádzajú cez rôzne modely financovania, že napríklad štát financuje nákup nejakej nehnuteľnosti, napríklad v Košiciach na hlavnom námestí, ale v prvom rade najprv tie financie získa nejaké občianske združenie, o ktorom nevieme, že žiadna transparentnosť neexistuje o tom, že kto a prečo dal takéto financie, o veľkých množstvách financií hovoríme, že prečo to dali práve tomu občianskému združeniu. A v istom momente to občianske združenie jednoducho daruje tomu štátu Maďarsku a tým pádom akože tam je nejaká reťaz, ktorá je absolútne netransparentná a nie je komunikovaná. A to mi vadí tiež na tom. Čiže keby Viktor Orbán, kľudne môžeš raz potom pokračovať, keby Viktor Orbán tie peniaze vložil napríklad do fondu Vyšehradskej štvorky, ktorý má fond na podporu kultúru a umenia a tej prihraničnej spolupráce a vzájomných vzťahov a povedalo by sa, že tieto peniaze pôjdu na rekonštrukciu kaštielov na Slovensku, tak by to mohlo byť akože v poriadku. Teraz naozaj, ja sa pýtam, ja nechcem spochybňovať tieto veci, lebo rozumiem tomu, že v podstate o granty sa hlásia mnohé organizácie. Myslím si, že mnohé, ak nie väčšina, alebo drvivá väčšina z nich sú naozaj slušné, zodpovedné, tie, ktoré to robia za účelom skvalitniť život ľuďom, čiže hovoríme o mimovládkach, lebo však občianske združenie je tiež mimovládna organizácia, tak keby sa tento proces sprehľadnil, tak by to bolo dostačujúce na to, aby sme sa potom tu politicky nevyhraňovali voči takýmto krokom a neoznačovali ich za vmešovanie sa, takéto pekné české slovo, do našich národnoštátnych záujmov? Lebo ja neviem, či je náš národnoštátny záujem nedovoliť z peňazí, ktoré nie sú zo slovenských zdrojov, zrekonštruovať pamiatku na Slovensku. A už teraz akože už promaďarskejší nebudem nikdy v živote, tak si to užite. Hej, že už to viac nedám, takže kľudne môže na to reagovať. Ja budem mrchavý, lebo ja mám moje maďarské korene sú prohabsburgovské. Jeden z mojich predkov bol z najvýznamnejších prohabsburských rekatolizátorov Slovenska Lipaj Ďörď a 24 rokov primasom a veľkým prívržencom Habsburgov, čiže ja som na habsburskej strane, mám na to patent rodinný a právo na to. Takže k Rákocimu ja sa nepozerám na Rákociho s hovievavým okom. Rákoci je súčasť mytológie, ktorá je veľmi zvláštna, lebo Viktor Orbán hovorí, ako Maďarsko vždy bojovalo za tú kresťanskú Európu. No a Rákoci zrovna je ukážka toho, ako vazal sultána Sulejmana bojoval na strane Turkov proti Habsburgom, ešte aj na kľúčovej bitke pri Viedni. Takže v tomto tá mytológia asi Borša je ukážka neuveriteľnej, hlupej ideológie, ktorá sa nám tu, a mytológie, ktorá sa nám tu vnáša. A z tohto berem, čo hovorí pán Salaj, že však aspoň sa to nerozpadne. Viete, my Slováci sme divný štát. Lebo my ani tí drevenice, aj tie necháme zožrať červotočovi. Keď sa teda budeme hlásiť len, že sme boli tí bačovia, ktorí tu pásli ovce a všetko ostatné, boli tí zlí Maďari jednoducho, ktorí nás tu 1000 rokov utláčali a preto sme sa vyvinuli do podoby moderného národa, jednoducho, čo je
neuveriteľný nezmysel, ale my si nič nevážime. My ešte aj tí kroje, ktoré si oblečieme na tie festivaly, si kúpime od Ukrajincov, ktorí ich vyšijú, alebo v Číne, ktorí ich natlačia na laserovej tlačiarni jednoducho. Čiže tuto máme veľký konflikt medzi slovenským a maďarským prístupom, kde na strane maďarskej je mytologizácia a hyperbolizácia toho dedičstva neuveriteľná a na slovenskej taká falošná, také hlásenie sa k nejakým národným tradíciám, ale absolútne plitké. A keď idem napríklad autom do Tatier cez Hybe, tak idem zaplakať, keď sa pozriem, ako jedno prekrásne mestečko alebo dedina v dnešnom poňatí, ktoré malo neuveriteľný charakter. Proste ľudia si to oblepa kabrincami, vysekajú tie okná vonka. Alebo tuto po Gemery, minule na motorke som išiel do Silice. Prekrásny, secesný dom, majiteľ vyseká odtiaľ tie krásne drevené, zdravé secesné okná, hodí to do zahrady a už tam vidím, že má nachystané biele plastové okná, ktoré úplne dokaličia charakter toho domu. Jednoducho náš prístup k našej minulosti a k našim pamiatkám, jeden z najhorších vôbec v Európe, v tomto sa skôr Rusom podobáme, ako v čomukoľvek inému. Ale teraz sa vrátim k tomu Maďarsku. A myslím si, že pani profesorka to vysvetlila vynikajúco, takmer by som k tomu ani nič nedodal, pretože toto je vec korupčných mechanizmov v Maďarsku, netransparentných. Viktor Orbán, jeho učiteľ, jeho žiak Robert Fico idú bojovať proti NGO-kám. No z Maďarska, z Budapešti idú obrovské zdroje v desiatkách miliónov do NGO-viek na Slovensku, na Ukrajine, v Rumunsku, Srbsku, úplne netransparentným rozdeľovacím spôsobom, v obrovských čiastkách, často do NGO-viek, ktoré majú 2-3 ľudí a dostávajú 1 milión, 2 milióny, 3 miliónové granty, o ktorých ani netušíme, kam idú jednoducho. Toto je, čo sa pýtam jednoducho, ako toto môže byť, ako toto môže fungovať. A druhá vec je, nájdite mi prosím, skutočne, dajte si domácu úlohu a pogooglujte, kde Česká republika kúpila niečo, nejaký majetok na Slovensku, a boli sme Československo 70 rokov, kde Rakúsko investuje ako štát, že kupuje pamiatky, ja neviem, v Alto Adige, alebo v západnom Maďarsku, alebo na Slovensku, v Presburgu jednoducho, kde Poľsko kupuje takéto pamiatky. Jednoducho nájdite mi nejaký iný prípad, kde to vo svete funguje. A všetky veci treba vnímať vždy v nejakom kontexte. Kupovanie týchto pamiatok je len jedna vec. Je to len jeden malý kúsok väčšieho puzzle. Ale keď sa pozrieme na mnohé vyjadrenia, na mnohé aktivity a na mnohé iné veci, vrátane proruskej politiky a podpory proste proputinovských argumentov, a keď to všetky tieto kúsky zlepíte dokopy, tak vám to dáva nejaký obrázok. A môžete mi hovoriť, že som paranoidný jednoducho, ale bohužiaľ včerajšie paranoje sú dnešnými realitami v tomto svete. A tak to je. Čiže ak je to, a prečo nie, tie argumenty, ktoré pán Salaj, sú fajn, je to zrekonštruované, nerozpadlo sa to, ako veľa takých iných miest po Slovensku sa rozpadne, ale jednoducho v celom kontexte je to chore, je to zlé a neuveriteľne to škodí našim vzájomným vzťahom. Tak to je, bodka, pani profesorka to povedala veľmi dobre. Ja som si teraz uvedomil, že nám nikto nepovedal, koľko máme času na túto diskusiu, takže nebudeme sa tváriť, že sme obmedzovaní. Už sme neskončili sme ešte. Ešte tu máme otázky. 4. Tak už teraz nepíšte. Ideme na tieto 4 odpovedať. Ja vás poprosím o také naozaj, že veľmi, veľmi krátke odpovede. Nemusíte sa navzájom doplňať, keď budete mať pocit, že niekto môže dodať, tak budem vďačný. Myslíte si, že na deti, ktoré vyrastajú v prostrediach so zmiešanými národnosťami, vedia byť viac empatické a otvorené v budúcnosti? Aj áno, aj nie. Ja som videl ďakujem aj také, za odpoveď, Rastio, prípady. Nemusíš pokračovať. Ďakujem. Aj áno, aj nie. Je úplne dostačujúca odpoveď na túto tému. Máte na to iný názor? Ja som mala rovnaký názor. Výborne, ďakujem. Nie je dôvodom konfliktu aj to, ešte tu je, pardon, hore. Otázka pre diskutujúcich, je maďarská menšina pozostávajúca z voličov dnešnej koalície alebo opozície a či sa zvládli dostatočne zmobilizovať pri parlamentných aj prezidentských voľbách? No, otázka je, že či slovenskí Maďari volia opozíciu alebo koalíciu a či pri prezidentských a parlamentných voľbách vedia politici
mobilizovať maďarskú komunitu na Slovensku? Ja si myslím, že vtedy to vedia lepšie, keď sa zaoberajú s tou menšinou aj skôr, ako nie len počas volebného kampaňa. Akože to je veľmi dôležité, že jednoducho treba pochopiť tú menšinu takisto ako všetky ostatné menšiny a treba s tým pracovať. Ja to volám ako citlivenie tých politikov na menšiny rôzneho charakteru. Tak väčšina Maďarov na Slovensku teraz už nevolí, jednoducho nechodia voliť. A to je hlavne kvôli tomu, čo už naznačovala Ilona, že vlastne tá suverénna maďarská politika tu na Slovensku, ktorá 10 ročia fungovala, existovala, zanikla. Vlastne tá posledná strana, ktorá ešte existuje, Maďarská aliancia, je vlastne už iba nejakou dcerskou organizáciou Fidesu. Nie je to už samostatná strana so samostatnou politikou. A ľudia to vidia asi a preto väčšina maďarských voličov na južnom Slovensku ani v týchto prezidentských voľbách nebola voliť, ale bolo to takto už aj v predchádzajúcich voľbách, čo je podľa mňa ináč veľmi zlé aj vzhľadom na celú situáciu demokracie na Slovensku, lebo sa tá priepasť medzi menšinou a väčšinou sa takto zväčšuje a vlastne tým, že tí voliči nechodia voliť, tak to vnímajú tak, že problémy Slovenska sa ich už netýkajú a sa obracajú hlavne na Budapešť. A to nič dobré nevešti vzhľadom na to, že ako sa budú tie vzťahy vyvíjať. Ale ja by som len jednu vec pridala, že tá politika, stranická politika na Slovensku držala najviac ako samostatná politika voči tým ostatným krajinám, kde žijú Maďari, lebo Maďarsko postupne zožralo vlastne tú pestrosť alebo tú rôznorodosť tých názorov v tých rôznych krajinách. A my sme držali najdlhšie ako to naše status quo a to sa podarilo teraz už úplne zničiť a demoralizovať. Konkrétne Fides to zožral. Úplne presne to som chcel povedať, že politika Viktora Orbána efektívne umrtvila relevantnosť politiky slovenských Maďarov absolútne efektívne. Či to bol úmysel, to ja neviem. Ja som ich na to upozoril, keď som v Maďarsku. Nerobte to, prosím vás, takto, lebo vy tým vylikvidujete. Ja som veľký prívrženec toho, aby slovenskí Maďari boli zastúpení v slovenskej politike, lebo keď boli súčasť vládnutia, tak jednoducho preberali zodpovednosť za krajinu, o to viac sa tu cítili doma, o to viac to bolo prirodzené. Ja by som veľmi chcel, aby maďarský prvok bol normálnou súčasťou slovenskej politiky, tak ako bol predtým. Ale Viktor Orbán a jeho politika toto kompletne vylikvidovala absolútne úspešne. Mohli by sme hovoriť o náhode, keby sa to nestalo postupne v každej krajine, že žijú Maďari, ale vidíme to, že sa to stalo postupne a všade a dokonalo. Ja som ťa nevidel dlho takéhoto spokojného, že máš spolusediacich, ktorí v podstate, nechcem povedať, že hovoria to isté, hovoria to inak, ale máte na vec rovnaký alebo veľmi podobný názor. To šťastie, ktoré máš ty v očiach, to je to druhé pivo. Túto otázku prejdem iba, nie je dôvodom konfliktu aj to, že Orbán na Slovensku má stranu, ktorá ide v jeho línii, jedná sa o stranu Aliancia, to sme si povedali, že to je v podstate nejaká franšíza Fidesu na Slovensku. Je vo Francúzsku dnes pocit krivdy za samostatným Alžírom, je v Anglicku pocit krivdy za samostatnou Indiou, deto Španielsko, Portugalsko, Nizozemsko a iné kolónie. Prečo potom nevieme povedať, že trianonská krivda v úvodzovkách je nezdravý koncept, ktorý nemá dôvod pre pochopenie, ale je potrebné ho jasne a rázne prekonať? Prečo je tu stále prítomné volanie po pochopení maďarskej bolesti? No, pani profesorka to načala a má v tomto pravdu a ja to tiež tak vnímam. Ja sa snažím hovoriť, viete, chápme tú krivdu, alebo chápme tú traumu, chápme tú traumu, pretože ona je reálna. Akurátne to, čo tam je v tej otázke, je veľmi korektné. Ja by som použil lepšie príklady. Rakúsko stratilo viac Trianonom a respektíve povojnovým usporiadaním po roku 1918, ako stratilo Maďarsko. A nie, že by to nebolo úplne, bývalo vždy len také ako bezproblémové. Keď sa pozrieme naozaj na to južné Tyrolsko, o ktorom som hovoril, to bývala problémová oblasť. Videli sme isté
etapy v rakúskej histórii, ktoré boli nacionalistické. Často boli aj napríklad vo vzťahu k Čechom, Lichtensteinsko versus Čechy, pretože Benešovými dekretmi tam prišiel lichtenštejnské knieža, teda o nie malé majetky, a keď sme spolu vypili fľašu vína, tak sa z neho valila tá krivda z dnuka, musím povedať. Som to cítil, ale naozaj dneska, a preto som použil ten výraz pacient, presne z tohto dôvodu, pretože si myslím, že tá trauma je reálna, ale tú traumu treba riešiť, ale nie takýmto spôsobom, pretože ten spôsob, ktorý vidíme v modernej maďarskej politike, túto traumu prehlbuje. A pokiaľ túto traumu nezačneme riešiť, nevieme sa posunúť ani ďalej k väčšej akceptácii, k väčším právam a k silnejšiemu postaveniu maďarského prvku v slovenskom živote. Musím tomu niečo povedať, lebo ja si myslím, že tá otázka je veľmi zle položená. Neexistuje zlá otázka, nie v tomto zmysle, ale treba o tom uvažovať, že tie príklady francúzskych kolónií sú založené na tom, že tu Francúzi, Španieli, akože úplne zlý príklad, lebo oni vycestovali niekam. Oni vycestovali do Indie, vycestovali do Alžírska a riešia to dodnes. Ja si myslím, že francúzsky príklad je veľmi zaujímavý v tom, že ako sa dá narábať s kolóniami. Ale my hovoríme o spolu nažívaní národov. Nikto nikam neišiel. Autochtónnych národov. Áno, akože o to ide. Že ja si myslím, že preto je tá otázka zlá položená, ale treba o tom rozprávať. Takisto ako v súvislosti s tým, že čo sú tie nové kolónie. Napríklad pre mňa Rimanská Sobota, cukrová Rimanské Soboty, je veľmi dobrým príkladom tej novej kolonializácie, kde sem prišli majitelia, Rakúšania, kúpili, zavreli a to zničilo mesto v istom zmysle slova. Ja si myslím, že o týchto veciach treba uvažovať, že čo znamená tá súčasná kolonializácia, aké má to vlastne potom dopady. Akože to je, treba o tom uvažovať, dôležité. Ešte by som len jednu vec, že teda tiež si myslím, že tie príklady sú také, že všetky krajiny sú iné. A podľa mňa aj Briti majú rôzne traumy z tých zo státy bývalých kolón a aj iné národy. Dokonca aj Južné Tyrolsko bolo dosť problematické, však tam boli aj výbuchy, aj rôzne veci, tak nakoniec tam dosiahli autonómiu, tak toto tam teraz funguje. Takže všetky krajiny sú trošku iné, aj tie naše pomery sú také svojské a teda aké sú, ale podľa mňa, čo je ešte dôležité, že teraz sú aj také zdravšie prístupy už. Ani v Maďarsku nepociťujú ten Trianon tak všetci rovnako, že nie je to pre všetkých Maďarov najväčší problém života. Samozrejme, to netreba to takto vnímať. Ale teraz podľa mňa, čo je dôležité, že v súčasnosti najmä tí historici už aj na slovenskej strane, ale aj na maďarskej, to už väčšina tých historikov to vníma tak už modernejšie. Tak teraz dokonca nedávno vyšla kniha slovenského historika Romana Holeca o Trianone, v ktorej vlastne pán Holec píše o tom, že Trianon bol nespravodlivý pre Maďarov. On ako prvý slovenský historik to takto vyslovil a pomenoval, že Trianon bol nespravodlivý pre Maďarov, ale veľmi, veľmi presne opísal aj všetky tie udalosti, ktoré viedli k Trianonu a kde vlastne Maďari spáchali určité chyby, ktoré vlastne väčšina Maďarov ešte stále neuznáva, že to boli chyby. Takže, ale tí súčasní maďarskí historici to už tiež vnímajú skôr takto a hovorím, že aj tá maďarská spoločnosť, dobre, politika Viktora Orbána je jedna vec, ale druhá vec je, že tá maďarská spoločnosť je veľmi polarizovaná, je veľmi rozdelená. Tam nie je to väčšinový názor v Maďarsku úplne, že Trianon je najväčší a najdôležitejší problém Maďarov. Ja si myslím, že aj tí Maďari na Slovensku to vnímajú už takto, že netreba sa pozerať iba do minulosti, a dokonca aj tá Európska únia, ako sme my vstúpili do Európskej únie, tak tí menšinoví maďarskí politici to tiež podporovali a toto je podľa mňa to, z čoho by sme mohli aj vychádzať aj v budúcnosti. Napriek tomu, že ten orbánovský revizionizmus je problém, chápem aj tie rakúske ako keby problémy, alebo ten ich pocit krivdy v súvislosti s Južným Tyrolskom. Čo mňa viac desí momentálne je skôr ten maďarský, rakúsky aj slovenský rusofilný prístup a to je niečo, čo mňa znepokojuje. Ten aktualizačný moment toho spájania sa
ako keby, a pozeranie sa na niečo, čo by nám malo byť odstrašujúcim príkladom, ako na niečo, čo mylne berú za svojho partnera a nechápu, že si vlastne k obedovému stolu pozývajú kanibala. To je to, čo mňa viacej desí. Posledná otázka. Je to presne tá otázka bez konca. Tak vás poprosím, keby ste boli že veľmi úsporní. Aká si myslíte, že je z tohto cesta, že je cesta von z toho vzájomného vzdialovania sa? No, tak takto, ja teraz urobím, že začne Jasťo ty. No, v prvom rade si myslím, že treba absolútne odstrániť akékoľvek náznaky revizionizmu, irredenty a tak ďalej. To jednoznačne. Čiže tieto kázne Viktora Orbána aj rôzne iné veci, ktoré tu máme, aj také, že teraz obsadený Krím, Luhansk, Donetsk a už hranice vidíme, že nie sú nemenná vec. A rôzne takéto hlúposti, to treba okamžite zastaviť. Druhá vec je, že treba okamžite zastaviť také akcie, o ktorých sme hovorili. Kupovanie nehnuteľností, netransparentné financovanie rôznych projektov a tak ďalej. Niečo, čo sa nedá inak vnímať ako nepriateľské správanie voči tej krajine. To treba okamžite zastaviť a na obidvoch stranách snažiť sa budovať tú empatiu, o ktorej sme hovorili, a to povedomie tej spoločnej histórie, toho spoločného dedičstva a toho, že sme sa na tom spoločnom dedičstve podielali sami. Ak my vieme v slovenčine povedať, že toto bolo uhorské a v rámci toho Uhorska, moja prababka to stále hovorila, vieš, Tastík, ja som vždy bola hrdá Uhorka, ale ja som Slovenka. Vieš. Keby toto sme začali budovať a je to vec na generácie. A preto bolo Alto Adige úspešné, pretože ja si nepamätám žiadneho rakúskeho premiéra, ktorý by chodil vykladať do slovinských kúpeľov, že všelijaké nostalgické reči. Potom je možné urobiť aj autonómne opatrenia, aj kadečo možné. Jednoducho musíme zastaviť tento hlúpy nostalgicizmus a takéto reči a skutky a potom začať naozaj pracovať na tom, čo je to naše spoločné dedičstvo a to, že sme obidva, a nielen Slováci a Maďari, ale aj Židia tu, aj nemecká menšina karpatská, ktorá tu bola, aj mnohí iní, Srbí, Chorváti, ktorí tu boli ako prisťahovalci, podielili sa na tom, že my sme spoluvlastníci tohoto všetkého, čo tu je, inak to nepôjde. A že spoločná Európa, otvorené dvere, jednotný trh, všetko, ktoré tu je to, čo to rieši. To je to riešenie a nie zlý Brusel, ktorý nám, ja neviem čo, ale potom, keď nám tečie do topánok, tak tam chodíme plakať, kolenačkovať a žebrať. No, ďakujem, Zoltán. Ja si myslím, že treba viac komunikovať medzi sebou. A na úrovni bežných ľudí je to veľmi dôležité. Treba si uvedomiť, že naozaj aj pre Maďarov je súčasťou našej kultúry aj tá slovenská kultúra, ale aj naopak. Aj Slováci to musia brať tak, že aj súčasťou slovenskej kultúry je aj tá maďarská kultúra, aj jazyk, aj všetko, však žijeme v tej istej krajine a treba tie komunikačné kanály naozaj nechať otvorené. Aby som trošku aj self-promo urobil, tak my sme práve preto založili aj náš web na Punk, ktorý je vlastne tiež komunikačný kanál aj medzi Maďarmi a Slovákmi. Často aj maďarská menšina nevníma problémy celoštátne, ale platí to aj na Slovákov, že často vôbec nechcú vidieť to, že na Slovensku žijú aj Maďari. Takže ak by sme viac komunikovali medzi sebou, tak to určite bude lepšie. Ďakujem. Áno, ja to vnímam trošku ináč, lebo ja nevnímam to ako vzdialovanie. Akože jednoducho ja si myslím, že to vzdialovanie nie je medzi Slovákmi a Maďarmi, ale je medzi pre mňa ako liberálneho človeka medzi normálnosťou a nenormálnosťou, medzi demokraciou a autokraciou. A to je pre mňa absolútne dôležitejší fakt v súčasnosti. A ja si myslím, že od toho sa bojím, že prejdeme na tú druhú stranu všetci. A pre mňa akože slovensko-maďarské vzťahy sú vyriešené v tej ľudskosti. Keď sme hovorili o Trianone, pre mňa Trianon je absolútne minulosť, aby to bolo pochopené, ale tie otázky vždy prichádzajú. O tom to znamená, že ešte nie je úplne spracovaný ten problém, ale ja si myslím, že my máme absolútne väčšie problémy v budúcnosti a musíme byť vzájomne ako nápomocní. To je môj pohľad na vec. Tak teda nech ten guláš
o ktorom sme hovorili, aby nás ten guláš nerozdeľoval, ale spájal. Ďakujem Rastovi Kačerovi, Zoltanovi Salovi, Ilone Nemet. Ďakujeme Petrovi Bardevi za moderovanie. Ďakujeme pekne.